Tretí deň deviatníka k nepoškvrnenému počatiu Panny Márie. Chváliť, ďakovať Bohu za všetko. Mária, moja najmilšia matka, daj mi svoje srdce krásne, čisté, nepoškvrnené, plné lásky a pokory, aby som prijal Ježiša ako Ty a ponáhľal sa ho dávať druhým. Z Evanjelia podľa Lukáša. Mária hovorila: Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom spasiteľovi, lebo sa hľadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sväté jeho meno a jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil našim otcom Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala pri nej asi 3 mesiace, a potom sa vrátila domov. Posolstvo Panny Márie Kráľovnej pokoja 25. augusta 1988. Drahé deti, dnes vás všetkých pozývam, aby ste sa tešili zo života, ktorý vám Boh dáva. Deti moje, tešte sa z Boha Stvoriteľa, že vás tak obdivuhodne stvoril. Modlite sa, aby váš život bol radostným vďakyvzdaním, ktoré prúdi z vášho srdca ako rieka radosti. Deti moje, bez prestania ďakujte za všetko, čo máte, za každý malý dar, ktorý vám Boh dal. Potom bude ustavične radostné požehnanie zostupovať od Boha na vás. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Magnifikát je príkladný spôsob modlitby chváliť Pána, pretože na ňu zhliadol, upriamil na ňu svoj pohľad, pohľadol na ňu s prednostnou záľubou, teda spôsobom, akým kniha Exodus hovorí, že Pán uvidel uponíženie svojho ľudu v Egypte, počul jeho volanie a vedel o jeho utrpení. A hneď ohlasuje Boží plán zmeniť spoločenský model. Ako nespievať Bohu, ktorý si všíma chudobných a jednoduchých, ponížených a malých, tých, ktorí pre dejiny nič neznamenajú, tých, ktorí za ochrancu majú iba svojho Boha. Iba Boh je pravým bohatstvom a preto iba chudobní a ponížení môžu mať na ňom podiel. Ten, kto je bohatý a má moc, je prepustený na prázdno, pretože aj keď na prvý pohľad má všetko, v podstate neverí,
že by mal niečo prijať od Boha alebo od iných ľudí. Predsavzatie. V osobnej modlitbe poďakujem za dary, ktoré mi Pán dáva. Mária, plná Kristovej prítomnosti, priniesla si radosť Jánovi Krstiteľovi, takže zaplesal v lone svojej matky. Ty rozochvená jasotom, ospievala si Pánove obdivuhodné skutky. Uč nás spievať chvály a vďaky za Pánove obdivuhodné skutky v našich životoch. Amen. Svätý Jozef, buď mojim duchovným otcom, ochrancom mojej rodiny a nauč ma žiť, ako si žil ty, pre Ježiša a Máriu. Vypros pre mňa trvalý vzrast v láske, vypros pre mňa tú otvorenosť ducha, vnímavosť pre Božie slovo a ochotu v tichosti konať podľa Božej vôle a svojim príhovorom ma veď k veľkému dňu môjho života. K môjmu príchodu do neba. Amen. Za patrona sme si zvolili Jozefa svätého. On vždy pomáha, keď sme v núdzi, chráni od zlého. Tak poďme k nemu v každý čas, radosťou zazní pieseň v nás. Pozdravujeme ťa, náš ochranca, ctíme ťa, prečistý žení. Pán s vami i s duchom tvojim. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, kráľovnej pokoja, svätého Jozefa, nech vás i všetkých vašich drahých žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Zostávajte v pokoji.